pozývame vás na vianočný koncert terchovskej hudby 16. decembra o 16. hodine vo Františkánskom kostole v Hlohovci. Predstaví sa nebeská muzika z Terchovej a hosť Rudo Patrnčiak. Podujatie podporili Trnavský samosprávny kraj, mesto Hlohovec, Slovenská komisia pre UNESCO. Ďalej koncert podporili aj reklamní partneri Realtek Plus, Igris Dekor, Javis, Spoma, CVS Boko, IET Keramik, Majster Mesiar, Domáce potreby AZ-ko, Malierske centrum PS Colors, Vinárstvo Golgus a Reštaurácia Jaštier na Starej Hore. Mediálni partneri, Život v Hlohovci, Mestské kultúrne centrum, my, Trnavské noviny, Hlohovská televízia a reklamná agentúra Kappa. Nezabudnite, 16. decembra o 16. u Františkánov.